Opäť vás vítam pri ďalšom videu, tentokrát o kameňoch, ktoré sú určené predovšetkým na ženské liečenie a na liečenie hlbokých ženských tém a ženských zranení. Hovorím o kameňoch, ktoré v sebe skrývajú takú dutinku alebo jaskyňu. Sú to napríklad takéto kamene, ktoré v sebe majú takúto malý otvor, ktorý ukazuje, že to vnútro je viac menej duté a že sa tam skrýva taká jaskynka. Toto je konkrétne karneol. Takéto dutinky a jaskynky môžu mať mnohé polodrahokamy. A ja tu mám ešte jeden. Možno je to achát, ale tiež to môže byť karneol. Nie som si istá, už som to kupovala dávnejšie. A tento kamienok konkrétne v sebe skrýva druzičku vo vnútri. Takú jaskinku, sú tam malé kryštáliky. Je to trošku vidieť tuto, že tam sú také... črtajú sa tam malé kryštáliky a naozaj sa jedná o takú krásnu skrytú jaskinku uprostred kamienka. Tento karneol naopak, ten má takú iba surovo vyhladenú tú jaskinku. Prečo hovorím o týchto kamienkoch? Ako o kamienkoch, ktoré dokážu liečiť veľmi hlboké ženské témy. Totižto, takéto jaskinky symbolizujú ženské lono, zároveň ženskú celistvosť a jednotu. A tým, že je tam ten maličký otvor, dávajú priestor liečeniu našich hlbok, pretože ono sa zdá, že vlastne je tá celistvosť porušená. Že ten kruh alebo tá jednota je porušená práve tou jednou puklinkou. Avšak práve cez tú jednu pupkinku dokáže prichádzať svetlo do tých najväčších hlbok a liečiť tie hlbky, alebo nám prinášať nejaké nové poznanie z tých hlbok. Zároveň je to symbol toho, že môžeme tam nazrieť a že sme si vedomé toho, čo sa v nás skrýva. A veľa zranení sa stáva pre nás pokladom až vtedy, keď osvetlíme to zranenie alebo nejaká téma. Preto veľakrát práve zranenia, čo môže aj táto puklinka môže symbolizovať akési zranenie nejakej témy, tak prináša vlastne potom to osvetlenie, to liečenie, pretože robí otvor, otvára sa tomu svetlu a vedomiu zvonka. Tieto kamienky s týmito dutinkami, jaskinkami môžu použiť na liečenie svojho lona mnohé ženy. A je ženy, ktoré napríklad prišli o dieťatko, ženy, ktoré sú po operácii, ženy, ktoré mali nejaký chirurgický zákrok v oblasti podbrúška. V podstate takéto kamienky sú vhodné pre každého, kto si chce vyliečiť nejaké zranenie, pretože je tam veľmi silná symbolika a práca s takýmito kamienkami nás otvára ešte hlbšie týmto témam, ktoré sa v nás skrývajú, ešte viac nás spája s našim vlastným zranením, ktoré možno niekedy ani nechceme vidieť, ale práve takéto kamienky s puklinkami nám jasne ukazujú, že zranenia sú a existujú a že sú našou súčasťou a že odhaľujú naše hlboké poklady. Lebo veľakrát, až keď sme zranení, tak sa otvoríme. Otvoríme sa síce aj tej bolesti, ale zároveň aj väčšej láske. Pretože dovtedy mnoho vecí neriešime a žijeme veľmi povrchný život a vôbec netušíme, čo sa skrýva v tom vnútri. Ak by tento kamienok nemal tú puklinku, tú dierku, zranenie, tak nevieme, že sa v ňom skrýva poklad, že sú v ňom poklady, že je v ňom jaskyňa plná malých kryštálikov. Čiže je to veľmi symbolické a na tej energetickej úrovni naozaj
Takéto kamienky môžu pomôcť teda pri práci priamo s zraneným lonom, so zranenou ženskou sexualitou, s vnútornými zraneniami, kedy sme stratili nejak našu celistvosť, sebavedomie, sebadôveru. Samozrejme, sa to môže dotýkať aj mužov, pretože všetci máme nejaké zranenia a nemusí sa to dotýkať iba toho ženského podbruška, pretože to môže byť aj veľmi silná téma solar plexu, tretej čakry, kde dochádza k narušeniu našej integrity, napríklad pri vpáde na systému, ktorý sa nás snaží obrať o naše práva, o našu vôbec osobnú integritu, autoritu, či už sú to nejaké falošné autority systém, alebo ktokoľvek iný, kto narúša naše hranice. A to sa deje nám všetkým, deťom, dospelým, ženám, mužom. Ja vám ešte ukážem ďalšie dve jaskinky, drúzičky, ktoré som si kupovala ako pár. No, v podstate, pre mňa predstavujú posvetnú jóny. To je ďalšia téma, ktorá veľmi jasne a ukazuje vlastne tú tému, o ktorej tu teda hovorím, že tieto jaskinky súvisia s jóny, s lonom. A toto je jedna jóny a toto je druhá jóny. Táto jóny pre mňa predstavuje silu tej prvej polovice ženského cyklu, kedy dozrieva vajíčko a najmä keď nastáva ovulácia, keď je tamto otvorenie. Vidíte, že je aj taká belšia, je svetelnejšia, pretože sa otvára prijatiu nového života, vlastne aj tvorí ten, dalo by sa povedať, nový život cez to vajíčko. Čiže je taká veľmi otvorená, taká viac svetelná. Vo vnútri, ako vidíte, je trblietavá drúzička. Nie som si istá, čo je toto za polodrahokam, už si to nepamätám. Mohlo by to byť najskôr achat. A tiež som si k tomu kúpila túto druhú drúzičku, ktorá sa tiež krásne vo vnútri trbliece. A tá pre mňa predstavuje zasa tú druhú polovicu menštruačného cyklu, kedy sa žena tak stiahuje viac donútra, viac sa uzatvára, je viac temnejšia, uzavretejšia, ide viac dohlbok. Takže ja na tej energetickej úrovni s tými ženskými témami pracujem aj takto, s tými mojimi dvoma druzičkami, mojimi dvoma jóny, temná, svetlá, zatvárajúca sa, otvárajúca sa. A to je ďalšia rovina, ako môžeme pracovať s drúzami, s kamienkami, ktoré obsahujú jaskinky, dutiny, či už tam majú drúzu, alebo nie. Lebo ako som povedala, tento karneol, tento je nádherný, taký krvavo-hnedý kameň, ktorý krásne otvára mnohé témy, lieči dokonca. Ja som ho používala aj na liečenie tén z minulého života. Takže naozaj sa to dá rôzne uchopiť. A myslím si, že každá žena na tej vedomej ceste by mohla mať doma svoju polodrahokamovú jaskinku pre hlbšie uchopenie týchto tém a pre hlbšie spojenie sa s témou zranenia. Ak vám je blízka téma zranenia, tak tieto kamienky s dutinkami a s jaskinkami sú pre vás ako stvorené. Tak ja dúfam, že som vás inšpirovala zasa k nejakým novým možnostiam liečenia a práce s polodrahokamami. Aby som to ešte priblížila, tak vlastne väčšinou ich tak držím v ruke pri nejakej meditácii, rozjímaní a nechávam k sebe prichádzať vízie, pocity. Nechávam k sebe prichádzať to, čo ku mne prichádza. Nie je to nič komplikované, je to len o spojení sa s energiou daného kameňa a s naladením sa na to, čo cítim a ako cítim tento polodrahokam, pretože vždy je tam nejaké spojenie, nejaké spoločné témy, ktoré máme. Preto sme si našli k sebe cestu. Kamienky, ktoré si vyberáte, si zároveň vyberajú vás a vždy je tam nejaký spoločný poklad, ktorý môžete spolu otvoriť
pretože každý polodrahokam nielen tieto s dutinkami a s jaskinkami v sebe skrývajú skryté poklady. Majte sa krásne.